ты улишься, знал ты, а гукаешь, а кудышишка? Winona? Teda Winonina hlava? Je to čudné, alebo je to mnou? Angel? Gami? Dobre, teraz je to oficiálne za hranicou podivnosti a dostať to blíže k blázincu. Priateľstvo je magické. Dobré. Mohli by sme začať. Nech vyhrá ten najlepší maznáčik. Vieme sa ti, ak ťa naši maznáčikovia obťažovali. Povedz jej prepáč, opálka. A hovorí prepáč? Čo tu vlastne všetci robíte? Vždy vezmeme svojich miláčikov, aby sme si tu užili deň maznáčikov. To naozaj? Každý týždeň v rovnakom čase. Myslela som, že to vieš, nevieš to? Nevedela to? No pôvodne sme sem chceli pozvať aj Rainbow. Teda až na to, že... Chceli sme ťa pozvať, no potom si Twilight spomenula, že nemáš maznáčika. A Rarity poznamenala, že si rada popoludní zdriemneš. Takže Applejack prišla na om, že by si aj tak o nič neprišla. A ja a Fluttershy sme prikyvovali na znak súhlasu asi takto. Prosím, nehnevaj sa na nás. Nie, nehnevám sa. Máte pravdu. Prečo by som mala byť nad ním maznáčikou, keď vlastne nemám maznáčika, no nie? Presne tak. Takže nás ospravedlníš? Hejá! Hej, tak momentík. Ak teraz nemám maznáčika, neznamená, že ho nikdy nebudem chcieť. Oh, naozaj? Vážne chceš maznáčika Rainbow Dash? Vážne? Pretože u mňa doma ich mám strašne veľa na výber a som si istá, že si ich zamiluješ a aj oni si zamilujú teba a budete najlepší priatelia už na veky. Oh. Poď, Rainbow, ty vieš, akú radosť dnes mám. Dobre, tuším, čo chceš, no tak so mnou sa tiež. Chceš zvieratko, radu ti dám. Už sa nemôžem dočkať, no najprv ti poviem, čo chcem. Iba zvieratko, akých viac na svete nie, to hodné ma bude, ja viem. Skvelé, fajn, jasné. Toľko úžasných nápadov máme, počkaj, uvidíš. Musí byť veľmi rýchlo, šťa blesk, to ma poteší. Fajn, tak vezmi si zajka. Je zlatý a milý a rýchly je tiež. Zlatý, milý, na to ma nedostaneš. Rainbow to nič. Len mi ver, keď poviem. Nájdeme zvieratko rýchle aj dobré. Tak poď, veď niekde bude. To dúfam a musí lietať. Vážne? Lebo ja si myslím, že tento pudlík by sa ti mohol páčiť. Ľúbi ťa. O, pozri sa, je milý. Nie. Toľko úžasných zvieratek máme dnes, ich postretáš. Ryba, vidra či psík, to nemá tu nič. Vidra preca nelieta. Možno nie, ale tento tuleň dokáže z vody vyskočiť až 10 metrov do vzduchu. Tak dosť, odchádzam. Stoj, snáď nájde sa niečo, čo ťa lákať bude. Lienka tá lietať vie, alebo svrček. Väčšie. A lepšie. Lepšie, väčšie, hneď. Vieme o niečom, čo osloví ťa. Úžasná kráľovná veveric. Je to len veverička. Nie obyčajná veverička, ale lietajúca. Iste, ako hovorím. Fluttershy, dosť, je to bieda. Chcem zviera, ktoré úroveň má. Niečo skvelé, čo vie lietať, čo neobmedzí ťaž pri zemi.
Myslím, že chceš zviera, čo vie lietať. Myslíš? Viem, že nájdeme úžasné zviera, čo krídla má. Je tu spevavý vtáčik, aj motýr, čo farbami hrá. Chcem niečo lepšie. Jasné, máme tu sovu, možno osa, je tu tukan. Hej, na výber toho je veľa, tak vrav, čo chceš. Orol k výškam sa vznáša, každý vie, je to krása. Možno netopier z jaskyne radosť ti prinesie. To sa mi páči, ale miesto jednej možnosti je ich odrazu veľa. Neľahký výber, ja len jedno som chcela. To podľa mňa nebude žiadny problém. Netopier je skvelý, ale malá osa tiež. Čo tak pruhovaný netopier? Nie. Plameniaka máme, tak povedz mi, čo chceš. No tak to so mnou rieš. Súťaž, mám to, je spôsob jediný. Tak zistíme, kto z nich je kráľ. Bude súťaž a test, nech sa ukáže, kto z nich na to naozaj má. Uvidíme hneď, kto ako sa správa. Tak nech vyhrá najlepší. Najlepší. Kráľa chce mať je jasné znať, to súťaž vyrieši. Tak to nájdeme zviera úžasné. Vyhrá najlepší. Súťaž čaká nás. A bude to na doraz. Takže, vy všetci si myslíte, že ste schopní byť môjim miláčikom? No, to ešte uvidíme. Ak si niekto myslí, že na to nemá, nech radšej odíde, než by sa mal strápniť pred očami všetkých. Táto súťaž nie je pre každého. Treba podať výkon za hranicou možností. Toto bola žmávanie? To je lepšie. V deštíme je miesto len pre jedného z vás. A môj maznačik musí byť schopný extrémov. Máte otázky? Ja jednu mám. Vie vôbec, čo maznačik potrebuje? Presne. Treba starostlivosť, pozornosť a lásku. A mentolky. Budeš len dávať pozor a urobíš, čo budeš môcť. Ale no tak Fluttershy, korytnačka? Prečo si ju sem vlastne priviedla? Je to Sančeť. A vždy sníval o tom, že bude niečím maznáčik. Chce iba šancu zúčastniť sa súťaže. Ani nebudeš vedieť, že tu je. Nie. Prosím, len ho tu nechaj. Ale veď nemá šancu nikomu stačiť. Len sa pozri. Nič ti to neurobi však. Ale... nechaj ho to skúsiť. Fajn. Vieš, že som ťa varovala. Toto nie je žiadna hra. Dobre, teraz si preverím, kto z vás má tie kvality, ktoré v maznáčikovi hľadám. Rýchlo. Obratnosť. Guráž. Ty. Suprovosť. Úžasnosť. A výnimočnosť. Nejde stále o to isté? To si len myslíš, Twilight. A preto ty nikdy nebudeš môjim miláčikom. Rýchlosť. Pripraviť sa. Pozor. Celkom rýchly. Pomalý. Dosť rýchly. Mohol by byť rýchlejší. Áno, to je rýchlosť. Wow! To je úžasné! Veľmi smutné. Obratnosť. Celkom vrtky. Nie je dosť vrtky. Pekne vrtky. Mohol by byť lepší. Vieš, čo je opakom obratnosti? Toto. Áno, zlato, tomuto ja hovorím obratnosť. Nenechaj ma čakať. Tak za toto ti musím ubrať bod. Dobre, kto z vás má dosť guráže na to, aby vzal opálke jej obľúbenú hračku?
chcelo odvahu. Vyzerala dobre, k tomu mi pomôže môj maznáčik. Supra vás. Celkom super. Vôbec nie super. Pekne super. Mohlo by byť viac. Toto som nemala na mysli. Nepočujem. No, to znie dosť suprovo. Toto nie. Mohlo by byť lepšie. Áno, to bolo úžasné. To si už robil a viac už nedokážeš? Vážne úžasné. Ale keďže je to súťaž vo výnimočnosti, musím ti zobrať pár bodov. Počuj, korytnačka. Je samček. No dobre. Už si si užil dosť zábavy, ale obaja vieme, komu sa darilo a komu nie. Tebe nie. Teda, robil si to, čo si mohol. Vážne si sa snažil. Možno aj nájdem nálepku so zlatou hviezdou, ale naozaj, chod domov. Začínaš ma vlastne desiť. Tak, v každom prípade... Všetci ste výborní súťažiaci. Ale len jeden z vás môže byť víťazom. Na záver... Tou rozhodujúcou disciplínou budú... Dramatická pauza. Preteky so mnou cez roklinu hrôzy. Ta-da-da-da! Zdravičko. Vlastne, roklina hrôzy je fajn. Je to zábava. Ha, už som tady letela snáď miliónkrát, teda očividne ja budem na čele. Takže ten, kto sa dostane za cieľovú čiaru so mnou, dokáže, že sa mi môže rovnať a vyslúži si tú česť a slávu byť mojim miláčikom. Pozor! Teraz! Poďte! Chyťte ma!
Lady. To nie je. Možné je to? Sa mi určite sníva. Večnosť je veľmi veľa, aby som ju tu strávila. Je to predsa už navždy. Ktokoľvek, je tu niekto? Mama! Vďaka. Ty? To nie. Nestačí, že tu zostanem už navždy. Ale zostanem tu navždy s tou najotravnejšou korytnačkou na svete. Som v koncoch. V koncoch hovorím. Čo mi tu nesedí? Kde je Rainbow Dash? Do všetkých podkov! Tamto sa otrhla lavína! Rainbow! Niečo sa stalo! To je korytnačka! Korytnak? To je jedno. No a nesie niečo na chrbte. Oho! To je Rainbow Dash! Áno, je to Rainbow! Hurá! Možno by sme im mali ísť oproti. Výborne, môj maličký. Ach, som rada, že nie si vážne zranená. Len moja pýcha. Úprimne dúfam, že za to všetko ten strašný prach stál. Ači! Určite áno, ak bude mať doteraz Rainbow vlastného miláčika rovnako ako my. Vďaka. To všetko máš u mňa. Rainbow, tvoj nový maznáčik tu na teba čaká. Jasné, áno, viem. Čo sa deje? Máš perfektného maznačika, nie? Ten najlepší z najlepších. Nepamätáš sa? Lieta a nie je to veverička. Zaspievame si o tom? Ten sokol ti pristane, Rainbow. Pokoj, kamoš. Nemusíš sa ničoho báť. Ten sokol vyzerá super. Má úplne všetko, čo som od maznačika chcela. Ale? Povedala som, že ten, kto prekročí cieľovú čiaru so mnou, bude mojim miláčikom. Áno, povedala si to. Ona to povedala. Také bolo pravidlo. No a jediný pretekár, ktorý prišiel do cieľa so mnou, bola jediný, kto sa zastavil, keď som potrebovala pomoc. Korytná! Ale čo bude teraz? Vidíte to? On sa aj usmieva pomaly. Spike, zapíš si. Drahá princezná Celestia, myslela som si, že to, čo je na maznáčikovi alebo najlepšom priateľovi najdôležitejšie, sú len súťaživé schopnosti a kondícia. Ale až teraz som si uvedomila, aké krátkozraké to bolo. Dnes som sa naučila, čo je to najdôležitejšie. Je to ten duch v nás. Musíte sa toho držať. Nikdy to nevzdávať. Pozitívny prístup je to, čo nás robí víťazmi. A to všetko náš korytnák má. Húževnatosť. Presne tak. Toho maličkého jednoducho nezastavíte. Je ako... tank. Ale Rainbow, veď si nechcela maznáčika, ktorý nemôže lietať, lebo by ťa brzdil a držal na zemi. Prídeme neskoro na náš úplne prvý deň maznáčikov.